Hello. Dáme si takú malú ukážku toho, že aj malé dedečko Tyr 8, byť v Tyre 10, dokáže v prípade šťastia a náhody alebo skillu a umo zahrať niečo dobré. Toto je inak celkom zaujímavé. Kúkneme si Bensna od jedného lorda z Besu. Tam je tých lordov viacej, ale musím povedať, že DDčka sú fakt snáď jediná trieda lodi, ktorá absolútne nemá problém s tým, v akom týre sa nachádza. Ono je to spôsobené hlavne tým, že pokiaľ si osmičková bitevka medzi desiatkami, alebo osmičková bojová loď medzi desinovým týrom, tak fakt riskuješ to, že jednak máš malo HPček a hlavne vo väčšine prípadov tvoj kaliber kanónov alebo tvoj kaliber tých diel je tak malý, že v podstate nemáš veľmi čím NMAkom ublížiť, pokiaľ ti vážne neotočia broadside a neukážu tie najzraniteľnejšie časti lode, tak ťaháš za kratší koniec. V prípade, že si križník na osmičke medzi desiatkami, tak pokiaľ nesi prémiový križník alebo nejaká tá trieda akože britských smokových križníkov s healom, tak takisto ten fakt, ako napríklad ten hyper, ktorý máme za sebou, že tvoja loď neobsahuje žiadny heal, to znamená žiadne obnovenie HPček po nejakej strate, proste jednoducho znamená to, že aj napriek obrovskej snahe, pokiaľ ťa nemák dobre trafí, rovno ti dá citadelu, tak ti zmizne veľká časť HPček, ktorú už nemáš ako obnoviť, keďže nemáš heal. A tým pádom tvoje hranie sa značne obmedzí a bude značne limitované, pretože je to bohužiaľ tak. No a toto sú presne také tie základy, že z tých tried tým pádom nám ostáva len osmičková lietadlová loď, prípadne osmičkové dedečko. No a v prípade lietadlovej lode je samozrejme problém taký, že lietadlovky majú samozrejme aj počty HPček na lietadlách rozdelené podľa týrov alebo podľa úrovní. No a bohužiaľ osmičkové lietadlové lode majú tých HPček samozrejme menej ako tie desiatkové. Samozrejme to znamená, že fakt väčšina osmičky lietadlovek síce je schopná, pokiaľ je tam schopný hráč, niečo zalietať aj v desiatkách, ale nemôže chodiť úplne bohorovne po tom mori a absolútne sa netvariť, alebo absolútne neriešiť, že kam letí a čo robí a kde ako čo sa deje, pretože by fakt veľmi veľmi rýchlo došla o tie letky a tým pádom už by si veľmi nezahrala. Kdežto dedečko a v preklade Destroyer / Torpedo Borec, hej, je práve, má obrovskú výhodu práve v tom, že má nízky spot a vďaka nízkemu spotu je v podstate hrateľný, pretože celý princíp hrania torpedoborca je ten, že si nespotnutý, nie je ťa vidno, aj keď teda hovorím princíp hrania, lebo Lord Fiesko tu svieti od začiatku hry, zatiaľ na všetko, zatiaľ svietil na radar, na hydro, teraz strieľal, ale princíp hrania dedečka by mal byť práve v tom, že si nespotnutý, nespozorovaný takzvane. A jak hovoríme my Američania radi hráš tzv. Sneaky peeky, čož v podstate znamená torpíš a maximálne farmíš zo smoku, tým pádom ti je úplne upredal, kto je proti tebe, pretože torpedo je stále torpedo bez ohľadu na to, v akom týre si. Hečkový damage je stále hečkový damage, prípadne s ohníkom je to furt to isté, takže tvoj v podstate prínos alebo tvoja úloha v tej hre je absolútne OK, aj napriek tomu, že si teda o 2 týry nižšie. Jediné, čo ťa môže limitovať, je to, že niektoré samozrejme dedečka alebo väčšina dedeček na osmičke bohužiaľ nemá v štandarte heal, ale to nemá ani väčšina normálnych dedeček, takže tam hold máš smolu. Možno máš trošku slabšie diela, v prípade, že aj sú rovnakého kalibru, tak tým pádom nemáš také reload a podobne, torpeda o niečo slabšie, máš tam tie parametre samozrejme znižené kvôli týru, ale stále tá primárna úloha, ktorú máš ako torpedoborec, nespotnutý, ktorý má chodiť spotovať alebo nasvetiť, nemá ako prípadne kepovať,
prípadne púšťa torpeda a niečo si pofarmiť, nejakého smolčíka a podobne. Táto úloha sa ti nemení a vzhľadom na to, že nesvietiš na pol mapy alebo cez pol mapy, tak tvoje pôsobenie je v podstate akože celkom rovnaké, ako keby si bol vo vlastnom týre, prípadne ty by si bol ten top týr. Takže preto tie dedečka sú hrateľné v tých desiatkách, fakt hrateľné aj osmičky. Samozrejme, tu sa týka aj Kagar a ostatných, to není len o tomto Bensonovi. Takže hrateľné to je a o to väčšia je to práve zábava, pokiaľ dokážeš tie dedečka zahrať dobre. A teraz si povedzme, že čo to znamená dobre. Pokiaľ dokážeš s tým dedečkom na doslova že upižľať damage, ktorý by bol v podstate nadprieberný, tak tá hra za to, že si low tier, to znamená nižší tier alebo nižšia úroveň lode, ako v podstate v aké hráš, tak ťa odmení obrovitanským počtom expov a hlavne základných, z ktorého sa ti potom vyratávajú bonusy. Takže v preklade, keby sa niekto pýtal, tak áno, pokiaľ si chcete urobiť neuveriteľnú radosť, ale to hovorím len pre tých, čo už to lod majú, skúste si zobrať niekedy Asashio, ovlajkovať to ako premiovku a skúste sa s tým narvať medzi desiatkou bitku a začať len vytropovať tie bitevky a doslova postrela dedečka. Uvidíte, čo vám to na konci hry, aké bomby uvidíte na konci hry od kreditov, expov, free expov, kapitánskych expov, to sú proste šialené mordy. No a v prípade, že samozrejme expíte lodičku, že by ste akože chceli prechádzať na tier 10, tak takisto sa to týka toho, že pokiaľ dojdete do tej bitky, kde ste v podstate minus 2 týry, tak takisto tie expy, pokiaľ zahráte niečo fakt dobre, sú obrovskou odmenou a obrovskou pomocou práve pri expení dané liney, takže treba to brať tako, že dá sa v prípade dedeček, sa dá proste fakt zahrať tá hra výborne a tá odmena je proste absolútne úžasná na konci. Tak uvidíme, ako nám to teraz pôjde, pretože už sme tu postratili strašne veľa HPčiek. A keď vypadne zub, daj si cigu. No. Tu sme ale potrpili Shikishimu, na druhej strane sme už dali 2 kily, to sme tam dožrali to Montpelliera, dobuchali sme Ostrogotlanda, ten zožral torpedo. Trošku smola s tými lietadlami, ktoré na nás leteli. A že nás bolo vidno. Na druhej strane celkom šťastie, že okrem tej lietadlovky na nás všetci ostatní kašľali. Čože teda ako... Ako musí sa vám podariť proste, doslova. Ako sa pozerám, Veneto je vedľa Midwayu. Podľa minimapy, to je práve to, čo hovorím, ako chudák Veneto, no. A, Shikishima dostala. My máme pred sebou ale Monarcha, čo je osmička, ale Hečková. Do toho Haaland a do toho Smoku Minotaur. Chvala Bohu, že Minotaur je Smokovi, to znamená, že nemá radar. Čože je dobré, pretože byť tie Minotaur s radarom, tak akože to je koniec. To je na dedečka šialený voprus, doslova. No. Tak uvidíme. Či to ten Laland Haaland spapa. Alebo nespapa. Nevyzerá, že by chcel. Veneto sa netrafilo. My sme si povedali po epilepsii, že teda dáme si smoke, okej. Ja osobne teda ako by som odporúčal takú stranu, že pokiaľ s dedečkom torpíte bitevku, tak na tú bitevku by som nestrelal, kým mu netrafí torpedo, prípadne krížnik. V prípade, že ale torpíte dedečko, ktoré má najlepšiu manevrovateľnosť, pokiaľ teda fakt sa nebavím o Harugume, tak osobne by som po ňom pálil hneď, keď na nej tu torpeda, pretože každé dedečko sa bude snažiť otočiť tak, aby mohol použiť všetky dela na vás,
Takže budete mať veľkú, veľkú šancu, že vám proste toto torpeda vbehne, pretože si nebude dávať pozor na torpeda. DDčko by som strelal hneď z fleku, kým by som poslal torpeda. Všetky ostatné lode by som strelal až po tom, čo ich to torpedo trafí. Pretože na tej bitevke samozrejme tým pádom spravíte nahorí vám tam damage, takže je to v pohode. No a v prípade ostatných lodí, samozrejme ako je, to platí to isté. Inak zatiaľ musím povedať, že 70 tisíc za 3 kg sú akože nadpriemerný výsledok na DDčko. V desinách to znamená, už teraz budú XP jak blázon. Čož je samozrejme výborné, pretože však ako o to ide. Trošku toho chaosu vidím, jak bolo mierené. Tam je Monarch. Bez zamerania. OK. To ide na Minotaura. To bude Kagero. Minotaur to tam rozbil. No my čo, my si ideme dať fajty s Kagerom na dela. Monarch zomrel. OK. To je tretie dedlo. A normálny kámo, trafil to Minotaura doma torpedami, divej sa. Hoši, Kraken a double kill. Keby netrafil toho Minotaura, tak je mŕtvy. Zjavne by ten minion ešte poslal pár salv, ale toto bolo úplne úžasné. Takže Minotaur vybavený. Do toho sme robili solo kepiček. Double kill s Kagerom úplne, úplne super to vyšlo. Dáme si ďalší kepiček. No kámo, to budú bodíky. To budú bodí, bodí. Nezabudnite, čím viac bodí, tým viac Adidas. Takže tak to má byť. Do Bikule je tuším kontribútor, mám taký dojem. Bol alebo ešte ostal? Alebo tuším ostal. Niečo mi ten nick hovorí. Tu máme kepiček. Kepiček zrýchlime, tak nemusíme čakať na kepiček. Som nedočkavý, ako to dopadne. Teda ja viem, ale aby sme nepozerali kepiček. Tu sme dali forfan torpeda? Na jambáto. Tak v tom prípade tomu necháme normálnu rýchlosť, to som bohovský zviedav, či to ja mám to si vpláva do torpeda alebo nie. Či to jamatko bude odvážne. Bude natoľko chtivé. A ide. Ide. No podľa mňa ja ma to rátalo s torpedami z Donskoj, ale s torpedami z Benston určite nerátalo. Že by? Ale áno. Kámo, ešte aj spojenec normálne, 3 torpeda do Yamata. Tak to je fajn. Tak strelali na bitevku po tom, čo sme ju dotrpili, to je ono. To je presne takto by to malo fungovať. No čo? Yamato pustilo heal. A vyžral to midway. To malo byť na 6. kill toto. Tanke by lepšie proclo zrovna ten damage. Tak máme z toho normálne 6. kill. No, aj napriek tomu, že teda v úvodzovkách máme len 5 kilov. A pre niekoho možno taký slabší výsledok, že 134, tak by som rád pripomenul dve veci. Ide o loď Benson, loď, ktorá bola v desiatkách. Takže ten výsledok je ultra dobrý. 5 kg je úplne super, ten double kill tam vyšiel pekne. A viete, čo je podstatné? Toto. 3592 base expov. Pozrite sa na rozdiel expov medzi ostatnými loďami. A pozrite sa na to Bensona. To je to, čo vám hovorím. A zoberte si, že od base expov sa odvíjajú všetky skúsenosti, ktoré by boli. Byť táto loď poriadne navlajkovaná, neviem, príď sa na tie base XP, keby tu mal všetky kamufláže vlajky a zahral toto kámo, tak títo dve čísla vrátane tých kreditov tu utrhnú teraz normálne strop, kompletne. A to ste videli, že
Boli tam DDčka dobuchané Hostel 18,5, Kager 8800, Halan 7400. Takže to máme XPG plus. Plus damage na Shikishime, Minotaurovi a spol. A hodíme ešte Yamato je tam 33, takže úplne super, ale ten base sú úplne ten základ. Kámo, ako Halan síce na druhej strane prvý vďaka aj 30 lietadlám 3 kilom. Austin 10-kový pod 2000 base expami, to je ale presne kvôli tomu, že 10 a 8 má plus zvýšené expy. Toto sa fakt oplatí, keď doslova, že David porazí Goliáša, tak toto vyzerá. Super. Ovky dovky. That's all for now. Do pozadia sa ešte spracováva HD rozlišení video s Richtofenom. Som zdaví, koľko dneska bude trvať to, aby to bolo HD. Takže hodíme tam aj tento benzník, aby nebolo povedané, že si nahrávam len svoje. Tak nahrávam aj vaše, samozrejme, ktoré došli. Toto bolo super. Bolo by fajn to rovno skúsiť ešte s jednou osmičkou, ale akože kompletne ovlajkovanou, niečo podobné. To aby ľudia videli, aby tam teda koľko expo to tam dokáže fakt akože utrhnúť doslova od podlahy. No snáď sa vám páčilo, alebo muselo. Pretože ten výsledok a 3592 base expo proste hovoria úplne jasnou rečou. Takže díky moc za posledné replayu a my sa vidíme na streame. Pa!